Vitajte naspäť u ďalšieho videa Základy Blenderu. V dnešnom videu si preberieme základy farieb, materiálov a textúr. Po dnešnom videu by ste mali mať z niečoho vyzerajúceho ako je toto, realistickejší model ako je na obrazovke. OK, ale vráťme sa späť k základom. Takže po poslednom videu máme nejaký takýto domček a teraz by sme mu určite radi pridali farby, aby vyzeral čo najlepšie. Pridávanie základných farieb v Blenderi je veľmi jednoduché. Označím si svoj model, ktorý mám vymodelovaný, kliknem na ikonku Materials, tu napravo, a pridám prvý materiál. Vždy na začiatku doporučujem pridať ten materiál, ktorý chcete na vašom objekte používať najviac, pretože pri tomto základnom farbení budete musieť označovať jednotlivé hrany a plochy na prefarbenie, čo je pracné. Takže ako prvé som sa rozhodol, že chcem, aby môj domček bol biely. Takže ešte raz idem na materiál, kliknem na New ako nový materiál. A vytvorilo mi Principlet BSFD, to je základné materiály, základné farby. Premenujem si to na steny dvojklikom, OK, Enter. A chcem si nechať takú bielu farbu domčeku, ako vidím tu. Super. Vidíte, že ja teraz farbu už nanesenú na dome mám, ale nevidím ju. Je to z dôvodu, že som prepnutý na Viewport Shading. Tento mod slúži iba na čisto modelovanie. Vidíte, že tu sú odtiene sivé. Je to, aby pri modelovaní mi zbytočne nemíňal sa výkon na farby. V tejto chvíli už keď chcem objekt farbiť, potrebujem sa prepnúť do módu Viewport Shading. Čiže kliknem na túto ikonku. A vidíte, že v tejto chvíli je už domček biely. Po prípade, že by som si chcel meniť túto farbu, tak kliknem iba na Base Color a zmením si na akúkoľvek chcem. Keď to pustím, uloží sa to, ale ja chcem teraz bielu, čiže Escape, idem von. OK. Hlavná farba domu je už aplikovaná, ale teraz by som rád oddelil strechu, okná, dvere. Dobre. Už musím v tejto chvíli prejsť tabulátorom do Edit módu a začať farbiť. Ako prvé ideme zafarbiť strechu. Pluskom si pridám farbu, vznikne mi nová farba, nová farba, dám New, OK, materiál číslo 2, premenujem na strecha, potvrdím, určím, že chcem, aby bola taká červená, potom si ju neskôr ešte môžem zmeniť a troška tmavšia. Super. A teraz so zakliknutou touto farbou ideme na to. Keď chcem nafarbiť jednotlivé plény v tomto dome, musím ich mať označené. Čiže označím si s pomocou Shiftu všetky plény, ktoré chcem zafarbiť. Je to trošku pracné, my si v budúcnosti ukážeme jednoduchšie spôsoby, ale musíte sa naučiť základ. Označím si všetky steny strechy, kliknem na červenú farbu a dám Assign, priradiť. Kliknem a vidíte, že moja strecha je už krásne červená. Po prípade, že by sa mi táto farba nepáčila, môžem ju hneď zmeniť, napríklad tu trošku stmaviť. Ďalšia vec, čo potrebujete, okrem farbenia, je výzor tej vašej farby. Vy jej môžete pridávať tzv. Železnosť alebo metalik a tzv. Hrúbku. Ja keď jej pridám túto metalik, tak farba sa bude viac odrážať, bude taká viac železitá, viac bude odrážať svetlo. Ako pridať svetlo, to si ukážeme ku koncu tohto videa. A keď jej pridám alebo uberem tú drsnosť, tak vidíte tiež, že z takej drsnej farby, čo vôbec neodráža svetlo, sa stane farba, ktorá úplne odráža, keď to dám na 0. Dobre, tieto si zatiaľ nastavím tak, rovne si trošku uberem, pridám si trošku toho kovového výzoru. OK, vidíte, že sa strecha trošku leskne. Poďme ďalej. Dobre, teraz si môžeme napríklad znova, dneska si budeme tak viac cvičiť, pridáme si ďalšiu farbu, novú a nazveme ju rámy. Budú to rámy okien a dverí. Chcem ju tak viac dohnedať, čiže si uberem na tmavšiu farbu, vyberem si takú viac dohnedá, super, vidím, že mám hnedú farbu a poďme na označovanie. Je to trošku zdĺhavé, ja viem.
a znova určím rámy a dám priradiť. Super. Rámy máme zafarbené, strechu máme zafarbenú, poďme na okná, vytvorím si novú farbu, zase new, nazvem ju okná a dám si tam nejakú peknú modrú. Super, určím si nejakú takúto, uvidím, či sa mi bude páčiť, označím jedno okno, druhé okno a znova dám priradiť. OK, okná sú pekne modré. Posledné, čo chcem zafarbiť, sú ešte dvere a komín, čiže vytvorím si farbu na komín. New, komín. Označím si všetky viditeľné plény. Super, kliknem komín, priradím farbu, ešte som ju samozrejme nezmenil, čiže ju dám úplne takú tmavosivú. OK, komín bude tmavosivý. Ako posledné si nastavím dvere, čiže posledná farba, new, dvere. Tej pridám nejakú trošku svetlejšiu hnedú, aby sa oddeľovala od ostatných. Znova dvere priradiť. Super, domček mám nafarbený. Viem, že to bolo trošku pracné, ale aspoň ste si to potrénovali, čo je super. Už budete mať v tom prax. Teraz navrhujem, že ten domček stojí tak vo vzduchu, takže poďme mu pridať nejakú trávu pod neho, nejakú zem. Čiže odchádzam z Edit módu, vidíte, že čiary mi zmizli, domček je pekný. Pomocou Shift A pridávam Plane. Vidím, že je pod domčekom malý, pomocou SK scaleom ho zväčším. Super, je to nejaký pozemok, na ktorom ten domček stojí. A teraz tomu domčeku chcem pridať textúru. V tomto prípade znova dám nové, dám tráva, chcem pridať nejakú textúru trávy, ale túto textúru trávy už nefarbím, pridávam ju reálne z nejakého obrázka. Čiže v Base Color, čo je tá základná farba, si kliknem na túto žltú bodečku a zmením to na Image Texture. V tejto chvíli mi to zmenilo na nejakú textúru, na nejaký obrázok. Najprv ho musím otvoriť. Ja ho mám tu, textúra trávy.png. Vám ho dám samozrejme do popisu na stiahnutie dole do popisu videa, aby ste mali ten istý. Dvakrát kliknem. OK. Vidíte, že mám krásnu textúru trávy. Dal som si ju vygenerovať v umelej inteligencii. Super. Takže vlastne mám svoj domček vyfarbený, pod ním mám pridaný textúru trávy. Teraz ešte by som chcel pozrieť sa na to, keby ten domček mal aj také väčšie tiene, bol taký realistickejší vzhľad. Na to je tu posledný shading, viewport shading, ale v móde rendered. V tejto chvíli mi už renderuje realistické odrazy svetiel. Ja ich tu teraz nevidím, pretože jediné, čo mi v scéne chýba ešte, je objekt, ktorý by mi generoval svetlo. Ten pridám do scény pomocou znova Shift A. Mám tu Light a pridám Sun ako slnko. Tu dole sa mi vytvorilo slnko. Ja ho pomocou G, Z posuniem vyššie, trošku doľava. Týmto si určujem, z ktorej strany to slnko vlastne osvetľuje ten dom. Vidíme, že teraz ho osvetľuje nejako z boku. A v nastaveniach tu máme takú malú žiarovečku. Tu si určujem strange, si určujem intenzitu svetla. Čiže keď ťahám do boku, pridám trošku intenzitu a domček je prefarbený. Super. Ešte existuje jeden mód. Rozdeľujeme dva módy renderovania. Tu hore máte ten foťačik a máte render engine, tzv. EVE. To je rýchly renderovací engine, ale nie taký presný, ale na finálne renderovanie v budúcnosti si vysvetlíme, budeme potrebovať cykly. Cykly nám to už prepočítajú, je to náročnejšie na výkon, ale cykly nám už prepočítajú realistické odrazy svetiel. Ako vidíte, že ten domček už vyzerá naozaj, aj tie farby sú realistickejšie, celé to vyzerá lepšie. Takže toto je základ farbenia pomocou základných farieb a textúr. Na budúce si už ukážeme zložitejšie texturovanie, ako vieme otexturovať celý objekt tým, že si ho rozbalíme a na jeho povrch aplikujeme tieto textúry. To sú znamená nejaké obrázky, poprípade vieme na tú textúru aj niečo nakresliť. Super, takže toto je k dnešnému videu všetko. Znova, ako vždy, dúfam, že sa vám toto video páčilo a že sa uvidíme na budúce. Takže teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa!